A vždy má prednosť. Jana, prišla tá pani z PR. Prosím vás, postarajte sa o ňu, dobre? Teraz? Nie, o týždeň. Viktória Rusnaková, teší ma. Jana Sikorová. Je to tu také živé. To som rada. Máte tu krásne priestory a moderné vybavenie. Urobím skvelé fotky, také zo života, uvidíte. Už sa teším. No, potrebovala by som si urobiť obhliadku, ale napokon väčšinou použijem tie prvé fotky, pretože sú také... Zo života. Áno. Okay. Prepačte. Filip, prosím ťa, počkaj. Mohla by som sa tu trošku porozhliadnúť? Nie, nemôžete chodiť sama po oddelení. Prepáčte, čo tu robíte? Dobrý deň, ja som Viktória Rusnáková, robím PR článok o vašej nemocnici. Mm-hmm. Helena Javorská, vrchná sestra. Teší ma. Viete, potrebovala by som to tu tak trochu spoznať, aby som mohla napísať pekný článok, taký zo života, ale zase neúplne, veď viete, ako to chodí. Ale tu nemôžete byť sama. Ale ja tu nie som sama, mňa sem poslala sestrička Janka, ale mala nejakú prácu, tak som si myslela, že by som mohla zatiaľ... Buďte taká láskavá, počkajte na ňu v čakárni. Naozaj nebudem zavádzať, ani si ma to nevšimnete, sľubujem. Pani Sikorovú za vami hneď pošlem. Prosím. Dobre, ďakujem. Poď. Haló, počujete ma? Choď po pomoc. Haló? Dá sa vôbec. Počujete ma? Vítajte. Ste nám tu trošku spadli. Dýchanie máte krásne čisté. Teraz vám trošku zasvietím do očí, dobre? Tak sa nezaknite. Tak. Zrenice reagujú. Skúste pohnúť prstami na ruke, dobre? No. No, stlačte mi ruku. Tak, dobre. Na nohe? Áno. Bolí vás krk? Tak vás teraz zdvihneme a posadíme do vozíka, dobre? Môžeme vstať, tak. Pridržte hlavu. Pomaly, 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 tak. Pani, poprosím. Koľko tkaj voľná? Na jednočke. Tak. Ako sa cítite? Ďakujem, dobre. Len dúfam, že nebude mať žiadne trvalé následky. Necháme si vás tu pár dní na pozorovanie a keď bude všetko v poriadku, tak pôjdete domov. Prečo mi nikto nepovedal, že je tam mokro? Nemali ste tam čo robiť. Mm-hmm. Jej, budete taká láskavá, podáte mi kabelku. Musím ešte dokončiť jeden článok. Mali by ste odpočívať. No, vo vašej branži možno môžete odpočívať, ale tie naše musíme makať. Jej, budete taká milá, mohla by som dostať lepšiu izbu? Ale toto nie je hotel. My nemáme lepšie alebo horšie izby. Aha. A čo keby ste mi prisunuli aspoň túto posteľ? Viete, nie som zvyknutá spať na takej úzkej posteli. A tá musí ostať voľná pre ďalšieho pacienta. No, ako iste chápete, nechcem znova spadnúť. No, tak si vás tu poistíme. A počkajte, to myslím, chcete dať nejakú starú spadnú babku? Z
zatiaľ vám sem nikoho nedám. Pozrite sa, zaplatím za obidve postele. To sa nedá. To čo ste urobili? Kde sú gombíky, pane Bože? Nemali sme čas vám ju vyzliecť. Ale vy viete, koľko tá blúzka stála? Bola z Paríža. To mi nemocnica zaplatí. Kto je to? Sestrička. Aha. Určite sa čudujete, ale ten váš fešný doktor mi to dovolil. Ešte čaká masérku. Potrebujem urobiť limfu, strašne mi opuchajú nohy. Vy nie ste hladná? Jo, ďakujem, ja neviem sacharidy. Dobrý, prinesol som raw food. Á, budete taká láskava, podpíšite to za mňa. To snad nie je možné. Ďakujem. Ochutnáte to, je to vynikajúce. Sestrička, prosím vás, a priveďte plastického chirurga, nechcem, aby mi zostala na hlave jazva. No. Dobré ráno. Tak ako sa vám darí? Ďakujem, dobre. S dovolením. Výsledky CT sú v norme, máte nejaké bolesti? No, teraz keď vás vidím, tak cítim tlak na prsiach. A... Prepačte, asi som bola drzá, ale my v našej branži sme všetci takí otvorení. Aha. Nemal by to radšej robiť chirurg? Doktor Wagner na to nemá čas. Ja viem, ale ja nie som len taký obyčajný pacient. Nie, to nie ste. Vraj ma vaša kolegyňa nakazila nejakým svinstvom. Testy ukázali, že nie ste ničím nakazená. Hej, ale aj tak mi môj právnik poradil, aby som na ňu podala sťažnosť. Á, dobrý deň, pán doktor. Dobrý deň, Milo. Prišiel som sa pozrieť, ako sa vám darí. No, bolo by mi lepšie, keby ste to robili vy. Verím viac prvotriednemu chirurgovi ako sestričke. No, tak sa pozrieme, čo sa s tým dá robiť. Pardon? Myslím si, že v tomto prípade bude lepšie, ak vám to urobí pani Sikorová. Ja v tom nemám takú prax. Dala by som si kávu. Môžete mi ho priniesť? Môže sa teraz o ňu starať niekto iný. Mám nápad. Poď. Kam ma to presúvate? Museli sme vašu izbu uvoľniť a jediná voľná posteľ je v tejto izbe. A čo je to za smrada? Kto je to? Bola popálená ohňom, ktorý vznikol pri skrate elektriny. Má spálených až 80% tela a za sebou už desiatky operácií. A to ešte trikrát toľko čaká. Ste rovnako staré.